Nazdar, volám sa Noel a dnes budeme hovoriť o airlockoch, prechodových komorách. Airlocky sú veľmi dôležitou súčasťou Stationeers. Airlocky možno rozdeliť na manuálne a automatické. Automatické airlocky ďalej možno rozdeliť na základné a pokročilé. Ešte predtým však musíme hovoriť o dverách. Poprvé, existujú sklenené dvere. Tieto dvere vydržia rozdiel 200 kPa a ako vidíte, keďže sa otvárajú mimo vlastného bloku, tak priamo vedľa nich nemôžete stavať. Červená rúra ukazuje najbližšie miesta, kde stavať môžete. Ďalej sú kompozitné dvere. Môžete stavať bližšie k nim. Kompozitné dvere vydržia rozdiel 300 kPa. Potom je manuálny hatch. Môžete stavať priamo okolo neho a vydrží 500 kPa. Aj keď manuálny hatch vychádza mimo svojho rámu, nebráni nám tam stavať, ale bráni nám v pohybe. Nakoniec tu máme airlock, ktorý vydrží rozdiel 1 megapaskalov a blast doors, ktoré vydržia nekonečný rozdiel tlaku. Blast doors nemajú na sebe konzolu, aby sme ich mohli ovládať. Musíme používať logistické obvody, konzoly alebo IC čipy. Ako vidíte, ďalšou niekto vie, že majú pomerne veľkú zónu, v ktorej stavať nemôžete. To môže predstavovať problém pri stavbe airlockov. Toto je všetko, čo potrebujete vedieť o dverách. Najskôr postavíme manuálny airlock. Ide o airlock používaný na začiatku hry, ktorý sa najčastejšie skladá z dvoch manuálnych hatchov a aktívneho ventu. Všetky airlocky sa môžu sadiť do pevných blokov ako tu, alebo iba obstávať stenami, ak vydržia rozdiel tlaku. Po vybudovaní manuál hatchov postavte aktívny vent a pripojte ho k vonkajšiemu prostrediu pomocou pasívneho ventu, pipe cable alebo vybuchnutej rúry. Ja som zvolil pasívny vent, pretože ten budete používať najviac. Použitie izolovaného potrubia v airlocku silno odporúčam, hoci nie je nutné. Zabráni vyžarovaniu tepla z potrubia, čo znamená, že teplota vašej základne nebude ovplyvnená otvoreným airlockom. Po zapojení aktívneho ventu káblami ste hotoví. Odporúčam použiť Area Power Controller pre airlocky, aby ste mali elektrínu v airlocku stále. Po inštalácii Area Power Controllera ho nezabudnite otvoriť pomocou páčla, vložiť batériu a zapnúť ho. Používanie tohto airlocku je jednoduché. Pri vstupe zvonku zapnite vent a počkajte, kým nevysnete vákuum. Keď dosiahnete vákuum, vypnite ho. Potom môžete vstúpiť do base alebo do miestnosti. Ak pridáte druhý aktívny vent, ako ukazujem, môžete airlocky využívať na odsávanie obojsmerne. Jednoduchý automatický airlock je postavený podobne ako manuálny airlock. Tu však umiestnite vent dovnútra, pretože jednoduché airlocky sú pre planéty bez atmosféry, ako je Mesiac, pás asteroidov alebo Lunan. Takisto musíte použiť elektrické dvere. Ja som použil sklenené. Ďalej pridáte konzolu z Airlock Circuit Board. Potom by ste mali premenovať dvere. Tento krok je síce dobrovoľný, ale zabezpečí správne nastavenie airlocku. Premenovanie sa vykoná pomocou zariadenia labela. K názvom pridávam prípony int a ext. Vďaka tomu je nastavenie airlocku triviálne. Všetko prepojíte pomocou káblov. Postavte vzduchový snímač hocikde v miestnosti. Vložením dátového disku do konzoly spustíme konfiguráciu. Najprv kliknite na dvere označené ext, potom na dvere označené int a nakoniec na všetko ostatné. Odstránite dátový disk, aby ste ukončili konfiguráciu. Teraz máte funkčný airlock, na nešťastie na Marse je zbytočný. Ďalej airlock upgradeíme na Advanced Airlock. Najprv pridáme ďalší aktívny event, tentokrát vedúci von. Pripojte k nemu káble a oba venty premenujte. Ďalej musíte vymeniť circuit board v konzole za Advanced Airlock. Nastavenie Advanced Airlocku je veľmi podobné obyčajnému. Ak by ste narazili na chybu, ktorá vám znefunkční konzolu, stačí restartovať hru a chyba zmizne. Ak ani to problém neodstráni, vyrobte nový circuit board. Najprv kliknite na všetko, čo má príponu ext, potom int a zvyšok. Tu však konfigurácia nekončí. Musíme nastaviť aj vnútorné a vonkajšie tlaky. Odporúčam prispôsobiť vnútorný tlak, ale pre vonkajší dať 0, pokiaľ nie ste na Venuši.
Teraz máte funkčnú prechodovú komoru. Lakovanie je však pomerne pomalé. Aby ste ho urýchlili, musíte zväčšiť objem vstupného potrubia. Najľahšie tak urobíte pomocou Pipe Utility Gasket a z nej presnejšie Inline Gas Tank. Použitie bežnej nádrže vám nepomôže. Stationeers totiž počíta nádrž ako samostatný objekt, ale potrubie ako jeden celok. Ako vidíte, po zvýšení objemu potrubia je nadlakovanie oveľa rýchlejšie. Nakoniec ukážem, ako túto prechodovú komoru možno vylepšiť, aby sa v nej používali blast doors. Aj keď zatiaľ nie je dôvod na používanie týchto dverí, možno chcete. Najskôr musíte umiestniť konzoly po stranách bloku, na ktorom je umiestnená pôvodná konzola. Umiestnite na ich Advanced Airlock Circuit Board a zapnite ich. Potom rozoberieme daný blok a zapojíme konzoly znútra bloku. Ďalej, blok znovu zastavíme a vymeníme sklenené dvere. Po zmontovaní a premenovaní Glass Doors môžeme pokračovať v nastavovaní konzoly. Nastavte dvere podľa ich príkon a podriadte konzoly kliknutím na ne. Teraz po reloade hry bude váš airlock funkčný. Nezabudnite si hru uložiť. Toto opätovné načítanie je potrebné z dôvodu nesprávnej aktualizácie podriadených konzol hrou. Dúfam, že ste naučili niečo nové. Toto bol Noel hrajúci Stationeers. Adios.